Sparko, kedy dáš venko na 1000? Na budúci rok. Dobre. Ale tak to je také, reálne. Toho roku, neboj sa. Chalani, hej, takže tady to. Lighty pred nás a my musíme ísť ťažakmi. Že to je debilina, dobre? Čo je debilina, dá sa sám kód a ticho. Potrhni niekomu väžu a bude. Tak určite, to s tým počítam. Všetko dokumentujem. Stream? Jasne. Potom mi pošli. Že aký sme vandráci. No, no však to. Vybehnite ich po hore, Lighty. No, Lighty si hore. Dobre, tak keď si Lighty hore, my nemusíme sa tam teraz trepať. Semka sa tam možno dáva. Dobre, nie, počkaj, oni pôjdu hore, ideme do ich strojek, pomeň. Majú Artinu. Kurva, nezvádzaj mi. Pomeň. 300 chalani. Další je svůj Lighty. Dobrá. 700, 400. Dobrá, teraz ďalšiu je strojku. Pokryte ma niekto, chalani. 900 HP. Poďte Dobrá, Lighty, dobrá. hej. Môžeme ísť. Poďme po dopredu. 32. 30. Cíl zaměřen. Tahle prošla přímo skrz. Připraveni k tomu. Ne, ty čo, zás budú dingat, vole. Trefil do čela. Poďme, IS-3, 1320. Už je nevidím. Cíl zaměřen. Sotva jsme oškrábli. Už je nevidím. Dostali jsme zásah do nádrže. Ještě jedna dokončíme a je po nich. Lighty, dáte tam. Parádna robota. Najdi nám další cíl. Hore je tam Lightpad ešte. Pod majakom. Jo, jedu za ním. Hore, no. Tí, čo máš najmenej, sa sa kryje. No, je strojky normálne do kepu, nezamykajú sa tanky, tak... Dáme pred nami. No jo. Poď Fonty nabíja, hej, 20 sekúnd. On je tam... nie je zaseknutý, ale... Ešte máš čas, on sa vystrel do mňa, ešte ma rozdingal, tyvo. Oni ma chlapci 5 krát ma dingli. No mě nepočká. Mňa to 1390 dingla, už má nabité. Baka gotval. Připraven k palbě na cíl. Hrám. Ale krásna robota. 10-1. Ja mám úplný hovno, ty vole, to bol pravár teďka. Tak ja mám 1600. Dva dingy. Ja tiež tuším 2, ale som strelal za jazdy, tyvo. Tak taký rejzy a druhý tak přes tanky. Ty vole, ale ty Lighty, my sme sa zobudili dosť skoro, ja som vedel, že niečo tam ide, ale 3